Dneska mám pre vás jednu pozvánku. Rád by som vás pozval na autorské premietanie mojich fotografií, ktoré bude v marci, ako na Slovensku, tak aj v Čechách. Môžeme sa vidieť v Prahe, v Žiline a v Bratislave. To prvé bude v Prahe a bude to na jednom z najväčších, ak nie vôbec najväčšom cestovateľskom festivale v Čechách. Ja myslím si, že aj v Československu, a to je na festivale Kolem svieta, ktorý organizuje Karel Wolf. Je to dvojdňový festival a je úplne nabitý prednáškami rôznych cestovateľov a ľudí, ktorí kus sveta naozaj videli. Veľmi sa teším na prednášky iných ľudí, ale veľmi sa teším aj na prednášku, ktorú mám pre vás pripravenú ja. Takže dúfam, že sa tam vidíme. Ďalšie premietanie bude v Bratislave. A v Bratislave budem mať hneď 3 premietania, kde sa budeme rozprávať o najkrajších fotografických miestach v Číne. Napríklad týchto. Ďalšie premietanie bude v Bratislave. A v Bratislave bude na dvoch miestach. Jedno bude v kaviarni Dobrodruh, pravdepodobne, a ďalšie bude v kaviarni Sort na Dunajskej. Tak tú pozvánku rýchlo teda ukončím. No a o čo budú tie ďalšie premietania? Tak rôzne. Napríklad v kaviarni Sort to bude o čajovníkoch, 1500 rokov starých čajovníkoch a taktiež o káve v Číne. A budem mať aj malú ochutnávku. No a v kaviarni Dobrodruh to bude trošku história, trošku dobrodružné. Bude to o cestovaní po ceste čaju a koní, ktorú už trošku poznáte, ak čítate môj blog. Takže ešte to zhrniem. Budem mať premietania v Prahe, v Bratislave, v Žiline. A v Žiline som zabudol. V Žiline bude festival Cestou, necestou, najväčší slovenský cestovateľský festival. Opäť trvá 2 dní, podobne ako ten v Prahe Kolem svieta. Všetky tieto moje premietania nájdete na mojich stránkach cestychino.sk, alebo keď kliknete tu na tento link, tak ten vás tam vezme. No a keď prídete, určite sa zastavte, príďte pozdraviť, veľmi rád vás poznám. No a dnešný videoblog dokončíme Šanghajom. Takže poďme sa pozrieť do Šanghaja.